Vedel si, že v starej numerológii tvoje narodenie nie je náhoda? Že už samotný deň, v ktorý si sa narodil, nesie odkaz o tvojej povahe a tvojej ceste? Keď som sa viac začala pozerať na starú numerológiu, pochopila som jednu úžasnú a veľmi zaujímavú vec. Že čísla nie sú len obyčajné čísla. V starej numerológii sa verilo, že každé číslo má svoju osobnú vibráciu, svoju silu a svoj význam. A vieš, čo je veľmi zaujímavé? Že tvoj dátum narodenia v sebe nesie informácie o tom, aký si človek, čo ťa v živote skúša a kde je tvoja prírodzená a veľká sila. Napríklad už len to, deň samotný tvojho narodenia ti veľa napovie. Niekto je narodený s energiou vodcu, niekto s energiou citlivosti, niekto s energiou tvorivosti a niekto má v sebe karmické lekcie, ktoré si má v tomto živote uvedomiť. Lebo ti neukazuje len samotné čísla. Ukazuje ti hlbší význam toho, prečo sa v tvojom živote cítiš tak, ako sa cítiš a prečo sa ti niektoré veci veľmi často opakujú.